No ešte Šmajda. Ešte raz, ale... Lebo ty to robíš zle. Ja sa viem natočiť na hlave. Otoč sa. Ale drž ma dobre, dobre? Drž ma dobre, ale dobre. Ale rovno, dobre? No. Dobre, točme sa. Ale náhle som to. Ale daj ma vyčkej, ne? Vatka. Samina. Au. Oh. Koko. Superstar, Šmajda. Ja som ten Roko Superstar. Ten oný, čo došiel, vieš, tam tancov. Šmajda. Ukáž, jak vieš chodiť cez stenu. To je kokos. Hej, poď naspäť, Šmajda. Cez stenu. Dobre. Ja som není žiadny Alasko. Alo, Homora. Uj. Oliver, daj si s ním duet. Daj niečo. No. To si trúfne. No choďte s tým niekto. No kto vie prečo? Ja idem. To bude na Facebooku. Nebude. Ne, tak si nesadaj sa, ja mám chodný kufer. Okamžite sa postavuj. Stávaj. Morevo jak drevo do piče. Matúš, daj s ním duet. Matúš, daj si s ním duet. Matúš, daj si s ním duet. Tam pôjdem ešte raz mám. Jo. Nesadaj si, kurva nie je to na váha. Ale nebráni sa. Počkaj, tu máš reperské okuliare, nech to má viac štýl. Daj si to. Ja neviem, hovorím okamžite sa o tam postav. Matúš, daj tvoje tančeky. Postav sa o tam. Však jedno to ide. Jakú dostal? Dyk ďalšiu. Jakú dostal? Dyk zastav pôjde, uvidíš. Ešte mi vyletí. Prisadaj si, daj. Hej, Markus, Ďalší. Drž ma. treba zvýhodniť z tejto ísť. Dala babka repku a... Prestaňte, bože, nechcete mi na kompúter. Ja Monika nebýva. Dám ešte jeden. Neboj sa, Maťo. Monča, nesmú si tak sadnúť, ty hovorím. Čo ti mám do zem? Uvidíme. Chceš ma? Môžem po tebe. Ty ho, chceš ma? Dobrá pesnička, dá sa nevidí.
Ale mám dobrú farbu, nevidíte? Oj, nie. Idem domov, čau. Čau. Hej, ale musíš prejsť cez dvere kúzlo. Áno. Ale tak si tam chcem. Diko, čo chcem, ale drevo. Matúš, prav gule. Pozeraj, čo spravil. Tak to som moc neprirodzené, to sa tie svaly, to sú pýtajú vy. Ešte mi daj dolu, tú gulu dolu, kde si dávajú. Hej, do ryti! Chceš to do ryti? Veď to roztrbe, to nie je naše ináč. No mohol ísť do talentu, ty kokos. To ten on mi úplne pripadá, ten Richard Nedved, čo robil tie pičoviny. Hej, vážne pripadá. Ale prosím ťa, ja teraz si Oliver. nechám. Ona sa ma pustila, Majda, čo si nešiel do talentu? Ježiš. Jak to hodil, žena more. Čo povedal? On že musí zapýtať tento vec, čo dáme, on že nemáš ženu do božku. Ale, nerob toto. Nerob, ani to. Poď nemáš ženu do božku. Ale chcem takto sa Skysni! Pomoc! A prečo nemu dovolíš takto sa Pomoc! Čo je robíš? Chceš Nerob, spať? ty si jej. More, dobijem ťa.